niektorých obciach aj súčasný predseda sľuboval prácu, tak ako ju sľuboval pred 4 rokmi. A ja si na záver tohto úvodného slova ho dovolím citovať. Pán Kotleba, vy ste povedali pred 4 rokmi v takejto televíznej debate, tiež pár dní pred voľbami, túto vetu. Po 4 rokoch budú môcť ľudia povedať, že áno, Kotleba iba táral, alebo áno, zamestnal 10 až 15 tisíc nezamestnaných na pomocných prácach. A ja vám teraz hovorím, že ste tárali. Je tu teda aj aktuálny predseda Banskobystrického samosprávneho kraja, Marian Kotleba, kandidát za stranu Kotleba, ľudová strana Naše Slovensko. Takže tá vaša motivácia, podľa vás najväčší problém kraja a samozrejme, ak chcete, môžete aj reagovať. Pekný večer všetkým. Tak, moja motivácia kandidovať je úplne jednoznačná. 4 roky poctivej práce prinášajú výsledky, ktoré nás naplňajú spolu s kolegami hrdosťou, ale žiaľ, za tie 4 roky som sa ani raz nedostal do nejakej televíznej diskusie, kde by som mohol sa s kýmkoľvek rozprávať o hospodárení a práci v Banskobystrickom samosprávnom kraji a dnes za 6 minút porozprávať o tom, čo sme spravili za 4 roky a aké máme plány na ďalších 5 rokov, je naozaj nemožné a bola by to aj neúcta voči všetkým, ktorí 4 roky spolu so mnou pracovali na tom, aby tie pomery v kraji neboli úplne ideálne, ale boli určite lepšie ako v časoch, keď som nastupoval do funkcie. Za najväčší problém vidím jednoznačne to, že pre vládu v Bratislave Slovensko končí v Trnave. Že za cenu politického boja a za cenu zničiť niekoho, kto im nevyhovuje, sú ochotní obetovať všetkých obyvateľov nášho kraja, ale napriek tomu som odhodlaný jednoducho, ale aj s podporou poslancov, ktorá mi v tomto volebnom období chýbala, sa proti tomuto trendu postaviť a naopak dotiahnuť do úspešného konca to, čo sme najmä v poslednom období veľmi úspešne začali. Čo sa týka slov mojich kandidátov, ja to nebudem hodnotiť, ten čas je príliš krátky a ja si myslím, že táto diskusia prinesie tiež odpoveď na aspoň niektoré otázky. Pán Kotleba, ja len pripomeniem, že každý máte rovnaké podmienky, každý máte rovnakých 6 minút, takže určite nie je na mieste sa sťažovať, že sme vám nedali priestor, máte ho všetci rovnaký. Pekne. Minútu 38 vám zostalo, pán Urbáni, takže možno, ak sa chcete zapojiť do ďalších tém, tak pošetrite čas. Pán Kotleba, hlásili ste sa, že chcete reagovať? Pán Urbáni, veľmi krátko, vráťme sa na zem, lebo stávať vzdušné zámky je pekné, ale realita je úplne iná. My sme aj prostredníctvom zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja opakovane vyzývali ministra dopravy, aby sa zúčastnil zastupiteľstva ohľadom riešenia dopravnej situácie v Banskobystrickom kraji a nedostávanej diaľnice smerom na Lučenec a tak ďalej. Čo si myslíte, aká bola odezva? Odignoroval nás predsedu zastupiteľstva všetkých. To znamená, tam končia vaše kompetencie. Ďakujem pekne. Riešime. Reagovať, prosím vás. Pán Kotleba, opýtajte sa primátora Králika, kto doniesol sem Prokopoviča ministra, keď sme riešili R1. Kto, čího zásluhou je aj R1 dokončená? Mám v tom prsty. A nebol som ani minister, ani VUC šéf. Ďakujem. Dajme priestor ďalším kandidátom. Čo mi povedali? Čo ich najviac trápi? Oni sa chcú mať len trošku lepšie, ako sa majú doteraz a chcú, aby sa politici o nich konečne začali zaujímať. Napríklad v Závadke alebo v Radkovej stojí dom 4000 eur. Áno, 4000 eur. A stojí tam dom preto, lebo, ako vieme, je tam obrovský rómsky problém. A na druhej strane máme aj riešenia, kde sa to dá. Spomeniem obec Gemer v Revúckom okrese, kde miestny starosta zamestnal 40 dlhodobo nezamestnaných, prevažne Rómov, a s nimi vytvoril obecný podnik. Nemusíme chodiť napríklad do iných krajov alebo do zahraničia, ale máme tu krásny príklad. A s týmito 40 ľuďmi opravili miestny kaštieľ, vytvorili v ňom denný stacionár a to nie je všetko. Pridali sa do jedného projektu výroby cestovín a poslednú vec, ktorú ešte robili, zapojili sa do programu, že začali budovať svoju zbrojnicu a týmto nie že len pomohli všetkým tým jednotlivým rodinám v tej obci, ale znížili nezamestnanosť, a zvýšili bezpečnosť a znížili ešte k tomu aj kriminalitu. Čiže dá sa to robiť a dá sa to preniesť aj do iných obcí. A dá sa to reálne preniesť z tej obecnej samosprávy reálne na tú samosprávu krajskú? Ale určite, že sa to dá. Veď župa slúži na to, aby takýmto vecem a takéto dobré veci, ktoré fungujú, aby vedela preniesť aj do iných obcí, do iných okresov. A toto je presne príklad, kde sa to urobiť dá. Ja som sa rozprával s mnohými starostami a oni by sami tú pomoc uvítali, takže určite vieme v tomto veľmi pomôcť.
Ivan Saktor ponúka aký plán pre kraj? Hovoríte aj o tom, že má... Pán Kašper vám v úvode veľmi jasne v tej oblasti zamestnávania vyčítal to, že ten plán, ktorý ste ohlasovali, sa vám nepodarilo naplniť. Takže zaujíma ma, či priznávate, že sa nepodarilo jednak naplnenie toho plánu a jednak ako to chcete teda napraviť? My sme v rámci našich politických zámerov spustili ten program zamestnanosti Krompáča a Lopaty, z ktorého sa mnohí na začiatku smiali a ktorý dokázal zamestnať 90 alebo 100 dlhodobo nezamestnaných ľudí, čo samozrejme nie je na pomery kraja ani štátu veľa, ale od štátu, od vlády sme na to nepotrebovali ani jedno euro. Financovali sme to z úspor pri nákupoch na regionálnej správe ciest, kde jednoducho peniaze, ktoré predtým išli do súkromných vreciek, išli zrazu dlhodobo nezamestnaným ľuďom. A tento program, do ktorého bolo zapojených 20 obcí samosprávneho kraja, tretina z tých zamestnancov boli cigáni, dlhodobo nezamestnaní a naozaj výsledky tej práce boli výborné. Všetci si to chválili. Výsledok ale bol aký? Výsledok bol taký, že keď sme chceli ten program ešte rozšíriť a finančná situácia Banskobystrického samosprávneho kraja dnes dovoluje priamo ten program rozšíriť zhruba na 500 ľudí, tak vláda zmenila zákonník práce a tým nám znemožnila pokračovať v tomto programe, pretože ak by sme v ňom chceli pokračovať, tak obce, ktoré boli do ňoho zapojené, by si tých ľudí museli platiť 3 mesiace zo svojich vlastných peňazí, čo je samozrejme pre obce s malým rozpočtom nezvládnutelné. Druhým spôsobom, ako sme reálne prispeli k zlepšeniu zamestnanosti a také životné úrovne ľudí, bolo výrazné zvýšenie platov na regionálnej správe ciest a zároveň zastabilizovanie pracovných miest všetkých vodičov pri mestskej dopravy plus dohodnutie zvýšenie platov pre týchto vodičov. Samozrejme, to sú priame kompetencie, ktoré má samosprávny kraj. Čo sa týka tých nepriamých, ide len o podporu regionálnych výrobcov. Bolo to tu viackrát spomenuté, ale neviem, či kolegovia vedia, že priamu podporu regionálnych výrobcov doslova zakazuje súčasné znenie zákona o verejnom obstarávaní. A my ako strana sme preto v parlamente predložili novelu zákona o verejnom obstarávaní, ktorý by v prvom rade hľadel na to, aké sú regionálne záujmy okresu alebo kraja. Samozrejme, naša novela neprešla a preto dnes, ak chcete napriamo podporovať akéhokoľvek výrobcu, mliekára, mesiara, výrobcu tofu pomazánok, tak Úrad pre verejné obstarávanie vám môže dať pokutu až do výšky 200 000 eur za to, že chcete, aby naše deti jedli slovenské potravinárske a poľnohospodárske produkty. Čiže tu nie je celkom jednoduchá situácia. Preto som povedal, že za najväčší problém pokladám to, že pre vládu Slovensko končí v Trnave a my narážame na legislatívne problémy. Každý jeden deň. Pán Luntár, nech sa páči reakcia. Chcem len podotknúť, že my neponúkame regionálne výrobky do žup, ale ponúkame ich občanom priamo do predajní. Tam je ten rozdiel. Reagovať ešte chcel pán Kašper. Ja musím veľmi rýchlo reagovať a veľmi krátko. Ďakujem, pán Kotleba, že ste mi dali za pravdu, že ste ľudí oklamali. A viete, vyhovárať sa teraz na to, že vy ste nezamestnali 10 až 15 tisíc ľudí, pretože vláda, pretože ste nemali na svojej strane poslancov, tak to ste vedeli už aj dopredu, takže ste im to nemuseli slúbiť. A ešte jednu veľmi dôležitú poznámku. Ja tiež som založil spoločnosť pred niekoľkými rokmi, ktorá bola veľmi, veľmi úspešná, je veľmi úspešná. A zamestnali sme stovky ľudí a dokonca som od začiatku vo vedení spoločnosti, ktorá zamestnáva viac ako 500 ľudí na Slovensku. Ale toto sa bohužiaľ, doteraz ste sa to nemohli dozvedieť z médií. A ja som na to veľmi hrdý a dokonca sme to urobili bez toho, aby sme dostali čo len jedno jediné euro od štátu. Pán Kantor, vy máte zatiaľ najviac času, 3 minúty 56 sekúnd. Takže aké je vaše riešenie zamestnanosti, respektíve nezamestnanosti? Ja som chcel ešte nadviazať k tej rómskej problematike, keď tu bola... Môžete to spojiť? Áno. Hlásil som sa o slovo, nedostal som, žiaľ Bohu, nevadí. Tá problematika tu rozhodne je. Myslím si, že... Času 3 minúty 56 sekúnd. Takže aké je vaše riešenie zamestnanosti, respektíve nezamestnanosti? Ja som chcel ešte nadviazať k tej rómskej problematike, keď tu bola... Môžete to spojiť? Áno. Hlásil som sa o slovo, nedostal som, žiaľ Bohu, nevadí. Tá problematika tu rozhodne je. Myslím si, že hlavne na nej vznikla strana pána Kotlebu, ľudová strana Naše Slovensko. Kto si myslí, že tá problematika tu nie je, tak asi klame sám sebe. Dovolím si nesúhlasiť s pánom Kekením, ale že... Ale ako to chcete riešiť, keď už ste to teda otvorili? Môžem v rámci teda tej demokracie... Dokončím, dostane sa k tomu. Ale povedali ste, ale chcem že je to problém, ale nepovedali ste, aké je to riešenie. Riešenie príde, ak mi dáte priestor. Ďakujem. Budem vás pozorne počúvať.
Chcel som nadviazať na pána Kekeniho, ktorý teda tvrdil, že nikto si nevšíma týchto ľudí. Ja si myslím, že vládna strana Smer si ich všíma a dáva im v podstate zadarmo prídavky a potom má samozrejme hlasy. Dobre, teraz sa dostanem k tomu, aby som teda aj vám zodpovedal. Myslím si, že pán Kotleba mal jeden nástroj. Nie, mne, divákom a poslucháčom a potenciálnym voličom. Ďakujem. Myslím si, že pán Kotleba zo svojej pozície mal jeden nástroj, ako tento problém riešiť. Myslím si, že tento problém sa musí riešiť systematicky. Nedá sa vyriešiť len tak, že zamestnáme nejakých 100 ľudí a budeme sa tu tým chváliť. Podľa mňa je ťažko formovať tých ľudí, už keď sú v určitom veku. Ako sa povie, ohýbaj ma mamko, kým som Janko, áno. A preto si dovolím tvrdiť, že z pozície župana má tu možnosť vybudovania internátnych škôl. Lebo darmo my budeme do tých detí investovať čas a úsilie tých učiteľov, kým sú tých 6-7 hodín v škole, keď prídu domov do tej beznádeje, do špiny, do prostredia plného drog. A vtedy je to, tá práca tých učiteľov je úplne zmazaná. Takže myslím si, že tá možnosť tam je, toho župana, ako to je riešiť, a to sú tie internátne školy. Ďakujem. Pán Kantor, ja by som hlásil sa na reakciu pán Kotleba, potom pán Grexa dostane priestor. Pán kolega Kantor, aj Kašper, môžete mať akékoľvek nápady, a ak nemáte podporu v zastupiteľstve, tak môžete miešať iba z toho, na čo máte vplyv. To znamená, my sme všetky naše programy, ktoré sme realizovali tak, aby bol dodržaný zákon a aby boli neprekročené, nazvime to tak, kompetencie predsedu samosprávneho kraja. Pán kolega Kašper, vaši kolegovia zo Smeru, vaši spolustraníci nepodporili ani jeden z mojich návrhov a ťažko teraz vy budete hovoriť, že sa budem vyhovárať na to, že nie je podpora zastupiteľstva. Keď raz podporu zastupiteľstva nemáte, môžete sa aj pokrájať. Zo 49 poslancov v zastupiteľstve systematicky moje nápady, názory podporoval len pán poslanec Suja z Detvy a pán poslanec Šimko z Rimavskej Soboty, ktorého vláda takisto začala následne potom ignorovať. Čiže tá situácia je úplne ťažká. Ďakujem pekne. Pán Grexa. Ak by som mohol povedať okolo tých pracovných... Reakcia? Samozrejme, musím krátko reagovať. Naozaj ste ma rozosmiali, pán Kotleba. A vy veľmi dobre viete, tak ako viem aj ja, že som nikdy nebol v žiadnej politickej strane a dokonca ani nie som. Takže ste to skôr vy, ktorí so Smerom hlasujete aj v Národnej rade. Ale ste zase v klube Smeru v zastupiteľstve? To nie je pravda, to máte zlú informáciu. Pán redaktor, nie som v klube, som nezávislý poslanec. Pred niekoľkými rokmi, keď som išiel druhýkrát do zastupiteľstva, kedy som dostal mimochodom druhý najväčší počet hlasov spomedzi všetkých poslancov Banskej Bystrice, ktorí kandidovali, bolo ich 225, dokonca aj viac ako Martin Klus a Stano Mičev, tak vtedy som išiel do koalície, širokej pravicovo-ľavicovej koalície, v ktorom boli aj nezávislé osobnosti. A ja som bol tou nezávislou osobnosťou, aj keď sa prizná, že som sa tak necítil byť. Čiže v tom klube, o ktorom tu by ste všetci radi hovorili ako smeráckom, to nie je pravda, lebo väčšina z toho klubu bolo nezávislých poslancov, tak ako ja. A to je asi všetko na vysvetlenie. Dobre, vysvetlili ste to. Pán Sasík chce reagovať. Na predhovorcu. Prosím vás, ja nemôžem počúvať. Ste to akurát veľmi presne. Pán Lunter, môžete reagovať jednak, ak chcete, na predrečníka, jednak potom sa môžete vyjadriť aj k riešeniu dopravy. Dovolím si zastať tých ľudí. 10 rokov ich poznám, 10 rokov pracujú pre Banskú Bystricu. A keď som ja mal problémy, keď som videl, že sa pácha nejaká nepravo, že existuje benzínová pumpa, ktorá tam nemá byť, tak tí ľudia to rozhodli sa protestovať proti tomu a zastavili hlasovanie. Dokázali to zrušiť. Čo sa týka ciest. Tie cesty ja vnímam podobne ako pán Sásik, že je to vážny problém. Ono sa to nedá riešiť tak, že tam každý rok potiahneme nejakých 5 mm asfaltu a potom nám to zase vypraská a ani nepozametáme cesty, že je to na tie kilometre. Ale určite, čo je cesta, čo je riešenie, tak to spraviť projekt. Projekt, ktorého výstupom je rozpočet. Koľko stojí oprava cesty tak, aby tá cesta, aby sa aj vymenilo podložie, kde sa tam cesta prepadáva, tak napríklad ako pri Kokave, kde sú už tam obchádzky kvôli tomu a neopravuje sa to, lebo je to nákladné. Aby tie opravy boli generálne a z toho nám vyplynú veľké peniaze, ktoré do toho treba dať,
a musíme hľadať riešenia, z čoho to spravíme a možno nám musí pomôcť vláda. A to platí pre celé Slovensko. Cesty druhej a tretej triedy je zaspatá investícia. Je treba tam dať do toho peniaze. A určite je treba lobovať to, čo pán Grek sa, a oceňujem aktivity pána Greksu v tom, že naozaj bojuje za to, aby bola dokončená R2 a myslím si, že v tom, z tej spolupráci je dôležité. No, tak neviem, na čo by ste si ho ponechávali, lebo ideme viac menej už do finále. Rozviňte tie myšlienky, čo by ste ponúkli ako predseda samosprávy. Teda tejto demokracie. Rešpektujem, že takto narábate pán s tým Kotleba, časom. Ešte vás zapojíme k tej doprave, lebo aj pán Gálik napríklad spomínal to, že vy ste hovorili o tom, že budujete cesty, ale aj viacerí poslanci vás kritizovali v zastupiteľstve za to, že sú nekvalitné, hoci teda vy ste hovorili, že sú lacné, ale prichádzali reklamácie a tak ďalej. Takže ako sa chcete tomuto vyhnúť pri zachovaní cien do budúcnosti? Využite tých nejakých 20 sekúnd, ktorých máte. Tak všetky cesty sa opravovali prostredníctvom verejného obstarávania a nedokonalosti, ktoré tento zákon o verejnom obstarávaní dnes so sebou prináša. My nemôžeme ručiť za kvalitu firiem, ktoré jednoducho vyhrajú verejné obstarávanie v zmysle zákona. Všetky problémy, ktoré boli, sme okamžite napadli formou reklamácií. Takže tu je absolútne čisté svedomie. A naše hospodárske výsledky hovoria o tom, že 300 km ciest boli úplne obnovených, ďalšie stovky kilometrov boli opravených a v rámci ďalšieho volebného obdobia, aby sme pri takomto nastavení vedeli opraviť zhruba 700 km ciest. Pán Kašper, vy ste sa ešte hlásili predtým. Ďakujem. No tak myslím si, že sme vo finále v tejto chvíli. Každý má približne tú pol minútu, nevyšlo to úplne samozrejme presne a môžeme začať od pána Vojtecha Kekeniho za stranu Rómskej koalície. Ako si vy predstavujete budúcnosť samosprávneho kraja v roku 2022? Vážení diváci, oslovujem práve rómskych voličov, mojich bratov a sestier. V tomto kraji nás je oproti ostatným, teda štátotvornému národu, málo. Nemáme my asi šancu vyhrať, ale odprezentoval som tu po dlhých rokoch, lebo cez tento fórum dlhodobo neodznelo, prapodstata dôvodov nášho historického handicapu, našich komunít. Ale keď máte vyčerpaný čas, čiže prejdete k pointe? Pointa. Momentálne vzdávam kandidatúru, post kandidatúry na VUC v prospech pána Lundnera z dôvodu, aby došlo k zmene, on má najviac šancu dosiahnuť tú pozitívnu zmenu, pokoj a mier, aby sme sa tu mali radi všetci v tomto kraji a v tomto štáte. Ďakujem. Vojtech Kekeni zo stranu Rómskej koalície práve ohlásil, že sa vzdáva kandidatúru. Je to teda druhý kandidát z tejto diskusnej partie. Prejdeme k ďalším víziám a predstava na Igor Kašper. Na záver by som chcel povedať, čo je podľa mňa to najdôležitejšie. Politici zabudli na ľudí a ľudia to cítia. Len prednedávno to dokázali dvaja ústavní činitelia, keď prezident s premiérom si vykrikovali, kto je väčší zlodej, kto je väčší klamár a kto je väčší daňový podvodník. A tým opäť ukázali, že v politike o ľudí vôbec nejde. Toto musíme zmeniť. A som si istý, že potom pôjde neschopný táraj, Marián Kotleba, jemu podobný, do zabudnutia. Váš čas vypršal, pán Kašper. Ako vidí budúcnosť Banskobystrického samosprávneho kraja v roku 2022 Jan Lunter? Chcem, aby to bol kraj, v ktorom sa dobre žije. Aby sa z kraja neodchádzalo a aby sme sa mohli do kraja vrátiť naspäť. Chcem, aby že moja voľba prispela k tomu, že ten náš kraj vyrieši problémy, minimálne pomôže vyriešiť problémy, ktoré v našom kraji sú, a to zamestnanosť, dobré cesty a dobrá dopravná štruktúra. Máte ešte 6 sekúnd, 5. Ďakujem. Aj my ďakujeme.